Martine sa motoristi po rokoch žiadosti dočkali opravy nebezpečnej križovatky. Dôležitá je nielen pre tranzit, ale aj pre obyvateľov obce Bystrička. Po rekonštrukcii budú premávku riadiť inteligentné semafory. V obci sa v minulosti dokonca vyzbierali na štúdiu, ktorá potvrdila, že ide o nebezpečné križovanie ciest najmä pri ľavých odbočeniach. Mnohí motoristi sa vraj dokonca križovatke najmä v dopravných špičkách radšej vyhýbali. Nebezpečne ho vnímam hlavne. A keď bola anketa mesta Martin, že ako chcú robiť aké rekonštrukcie, tak všetko som dávala na túto križovatku. Boli tu aj zo tri smrťáky, tu boli už. Ako pod chvíľou tu je nejaká nehoda, takže najvyšší čas s tým niečo si robiť. V týchto dňoch začali stavbári s prácami na prekladke inžinierských sietí. Tie zatiaľ do premávky zasahujú iba minimálne. Obyvatelia sú však pripravení aj na isté obmedzenia. Pre obyvateľov Bystričky dúfam nastali lepšie časy. Bude sa dať prejsť cestu križovatku oveľa bezpečnejšie, oveľa lepšie a nebude dochádzať toľkým kolizným situáciám ako to teraz. Hoci sťažnosti smerovali najmä na magistrát mesta, investorom je Slovenská správa ciest, ktorej západný obchvat mesta patrí. Na úpravách preinvestuje vyše 800 000 eur. Práce sú financované zo štátneho rozpočtu. Mali by byť ukončené do konca augusta 2024. Po rekonštrukcii pribudnú na ceste aj priechody prechodcov, ktoré tu doteraz absentovali. Práce sú rozdelené do viacerých etáp, aby čo najmenej komplikovali plynulosť premávky. Vlado Záborský, RTVS.